Poďme pozrieť, ja neviem, o čo tam ide, a chcel som si to nechať na stream. Akože jemne som tušil, čo mi hovoril Dušan alebo niekto, ale nevidel som keby celý zostrih, čo tam stalo. Tak ma to zaujíma, že aká je drama ohľadom tohto chlapa. Čauko! Ak chceš, aby táto pračka zatočila ďalej, daj odber. Dík, pomôžeš. Ahoj. Poslal link, ktorý mi príde, že je docela heavy. Prečítam názov. Je z PageNotFound.cz. Odhalujeme praktiky influencera. Modelka vydelala 4 milióny korún. Dostala len 200 000. Natáčať musela aj v liečebne. A prosím vás pekne, táto vec odkazuje na nikoho iného, ako na našeho finančného guru Adama Kajomiho, ktorý už niekoľko akoby mesiacov iba hovorí o tom, ako má najlepší proste program na to, ako zarobiť a proste kúp si kurz a auta ukazuje a tak ďalej, hej. Toto je jeho proste basic post, hej, proste auto a už tým aj hrdí, že OF money a tak ďalej. Čo mne príde, že si heavy moderuje nejaké komentáre, aby tu zostali len tie dobré na vrchu a zbytok už je mu jedno. Hej, proste autička, drahé veci, to je ten život, to je ten live. Čiže mňa zaujíma, že akože sú tu ľudia, ktorí sú akože heavy fanúšici proste, že mu fandia. V čo by mal každý chcieť, Jenis mu to lajkol, takže asi robí niečo dobré. Chtěli jste, abych udělal Ivor dostupnější. Nikto nechcel. Startuje dostupnější předplatný za 480 korun měsíčně. Čavo už dal zľavu, si predstav, no tak to je problém. To je problém. Můj přítel si koupil Lamborghini a teď se o mě každý myslí, že jsem zlatokopka. Jak jsem 2 roky zpátky, když se spavnul před mým barákem, mohla vědět, že si koupí Lambo? Áno. Vidíme, že tu, jak sa hovorí, vrana k vrane sadá. Môžeme tu vidieť v komentároch Tarasa Pavorozníka, ako sa na tom strašne zabavil. To je dobré, to je správne. Treba sa zasmiať na dobrom vtipe. Wow. A viete čo, ja som robil kedysi na Adama reakcie, kde som proste do ňoho išiel, lebo to, čo tvoril, je cringe a doteraz si myslím, že aj toto s týmto finančným supergurustvom je totálne cringe a niečo tam malilinko smrdí. Ale som už taký ten človek, že viac sa rozohním nad tým, ako seriál Last of Us teraz išiel dole kopcom, než nad niekým, kto robí proste to, že kúp si môj kurz, pretože tí ľudia to chcú. To je ragebait, ktorý má ťa proste donútiť venovať týmto ľuďom pozornosť a na základe tej pozornosti oni chcú pretavovať do tých subscriptionov na ich nejakých tých kurzoch, ktoré si podľa mňa viete aj dogoogliť a cez ChatGPT ešte možno teraz už aj lepšie nejakým Zučičiny tričko, ale je tam, chlapci. spôsobom nafarmiť tieto informácie. No ale vyšiel článok spomínaný. Oši moji. Ináč Adam Kajomi vyzerá, odkedy vlastne sme ho prvýkrát videli úplne rovnako, len vyzerá, že si dal Snapchat filter, aby mal... On vyzerá, že keby bol potiahnutý Android od Elona Muska, kamo. To je reálne, takto budú vyzerať prví Androidi, kamo. Bez emócií. To je čisto proste normálne... On je robot pod tou kožou. Bradu. Ja len to som chcel povedať, že podľa mňa sa kúpe v krvi jak batorička. Adam Kajomi pôsobí na sociálnych sítích ako vzor úspiechu. Conor, no. Za leskem luxusu sa ale skrýva iná stránka jeho biznisu. Zákulisní praktiky jeho agentúry Reach Out, ktorá podniká v oblasti fans managementu. Prečo vypípal? Dokumenty a výpoviedi, ktoré sme získali, hovorí o vykorisťovaní, nevyplácení, slibovaní. Kamo, jak môže byť OnlyFans, je keby slovo, je keby anti-YouTubeové, však to je. Nemôžeš hovoriť OnlyFans na YouTube? Ako ja chápem, že aby Kauče džubacia starý, ako sa dnes darí. Aby to zmiernilo proste, keby dosahy ľudí, aby tam nešli, aby si to nemohli promovať, to chápem všetko, ale je to paradox, je to halus, že vlastne to je slovo, ktoré môžeš použiť aj normálne vo vete, lebo only fans, proste to je keby len pre fanúšikov, alebo only for fans povieš a zrazu čo, a ti dajú žltý $? Áno, YouTube strajkuje, keď dáš do linku, OK, ale tak Dušan si asi nebude tam promovať svoj OnlyFans. On reálne vypípal to slovo iba. Čiže keď na YouTube poviem only for fans, tak akože, ale poviem to rýchlo, tak ako mi dajú žltý $. Hlavne tá apka nebola nikdy robená pre šlapky. To bolo robené proste úplne pre niečo iné, kamo. To bolo myslené jak Hero pre ľudí, ktorí niečo tvoria a chcú robiť bonusový obsah, niečo jak Hero, no. Ale proste čajky tam začali dávať cecky, no. Výdelku, zastrašování pokutami a klamání užívateľů. Hoši moji. Je koniec roku 24, ktorý byl pro mě absolutně neúspěšnější ze všech. Na začátku roku jsem si dal předsevzetí, že se zavřu doma, využiju potenciál sociálních sítí absolutně na maximum a když to vyjde, odměním se na konci roku Lamborghini Huracan. Takže tam vlastne všetci, keď si zoberieme tento príklad, robíme všetci všetko zlé, pretože ja som sa doma zavrel preto, aby som mal Bloodborne Platinu. Nevadí. Jak už asi víte, nakoniec to vyšlo a dokonca som si pořídil i ostřejší verzi. Pozrite sa, sú ľudia, čo proste vidia token úspechu v iných veciach. Sú ľudia, čo to vidia v čisto peniazoch, v majetkoch, v autách. Ja nikomu nezazlívam nejak ich cieľ, ale myslím si, že
spôsob, ktorý je tu načrtnutý, ako sa tunak Adam dostal k jeho Lamborghini, ten spôsob, akým on sa podľa tohto dostáva k jeho miliónom, mi príde minimálne sociopatický. Zatiaľ. Poďme ďalej. Ale akože úprimne ti poviem, keby som mal ja milióny, tak si tiež kúpim pekné auto. Nebolo by to asi Lambo, kúpil by som si asi možno, ja neviem, možno nejaký Mercedes, alebo k tomu by som si dal nejakú Alfu, proste Juliu, športovú kamo a proste by som mal. Je keby haniť niekoho, že si kúpi proste drahé auto, keď má veľa peňazí, je proste sračka, lebo každý by to spravil. Vieš, každý jeden. Minimálne by si kúpil nie predražené auto, ale minimálne by si kúpil drahé auto. To je jedno už jaký typ, či Ameriku, Japonca, Nemca, kokot, hocičo, vieš. Proste by si kúpil drahé auto, kebyže máš odložené niekde peniaze, ktoré ti netreba investovať. Prvé som na prelom letošný rok. Keby mám veľa peňazí, nie, ja hovorím, v mojom postavení, ešte nie som v postavení, kde môžem, lebo pre mňa je auto, drahé auto zatiaľ ešte vyhodené peniaze, pretože zatiaľ môžem investovať, pretože si myslím, že v mojom postavení mám málo investované, ale keď už budem mať investované tak, že akurát, že si poviem, že OK, stačilo, tak vtedy si proste dovolím kúpiť auto. Akože si zrobím keby dobrú, keby, jak sa to povie, že si zrobíš radosť. Hej, takto. Ako nejúspěšnější český tiktoker, influencer a podnikatel Adam Kajumy. Nejúspěšnější influencer? Ako v čom? Ze střechy jednoho z dubajských mrakodrapů. Jeho milión sledujících už... Tak ako on mi maximálne influencnúť proste dievča so slabým sebavedomím, ktorá má pekné telo na to, aby sa predávala. OK? Ak to je myslené nejúspešnejší influencer v tomto odvetvi, tak to môžu brať akože OK, že yes. Ale akože všeobecne podľa mňa ľudí, ktorí sú proste, majú vysporiadané akéby mravné hodnoty, ak to mať povedať, tak takých neinfluencuje nikdy ten človek podľa mňa. Buď deti, alebo proste slabšie, nech sa povedať slabšie ženy, ale také. Proste istý typ žien, poviem. V té době věděl, že výstěný Lamborghini si opravdu zakoupil. Žít svůj sen, napsal Kajumi, když své nové auto přebíral. Opatřil ho poznávací značkou Not for a House. Podstata jeho biznisu je ale vyzobrazena na poznávačce jiného z jeho vozů, vytuněném BMW M2. Stojí na ní OFM Money. Jeden z nejdivnějších českých influencerů se na veřejnosti prezentuje jako geniální biznismen. Ve svých videích adoruje selský rozum, podnikavého ducha, hlásá, že studium na školách je mladým mužům k ničemu. To sú klasické ragebaity, buďme k sebe úprimní, to je povedané len preto, aby sa niekto rozhorčil v tých komentároch, aby sa to boostlo v algoritmoch. Ja nechápem, jak ľudia doteraz sa nenaučili, čo je kurva ragebait. Že niekto po tebe vyslí. Ja vieš čo je halu, že slovo ragebait pred 5 rokmi neexistovalo. To je zase pojem, ktorý vznikol, kámo, po covide. To proste nebolo. A nejak to vzniklo a ľudia, fakt? Čo fakt? To si povedal, aj keby som povedal, že vzduch sa dýcha. Kámo, chápeš, že ten kokot ma ragebaitol práve. Cipi, čo to je masívne, kámo. Slovene chce, aby si sa nasral a napísal niečo do komentu. Ako, to fakt ešte nikto sa nenaučil. Strašne... Čo ti jebe, ja som skočil do vlastnej pasce, ja to mám piči. Ale čo som chcel povedať, že to neexistovalo pred covidom a ľudia jak tým pádom, jak zistili počas covidu, že vlastne oni pútajú pozornosť, ktorú nemajú v živote, tým, že niekoho proste serú, tak to začali abuzovať na schvál. Že oni napríklad, niektorí si to ani nemyslia, kámo, dneska budem superstar ja. A príde niekomu do chatu, alebo niekde do komentáru a napíše tam proste vec, aby ten druhý človek sa chytil, vieš, a okomentoval to späť. Bomba. To ja by som chcel si o tomto pokecať so psychologom, že kvôli čomu sa niečo také vyvinulo v evolúcii, vieš. Si zaslúžime, že všetci títo influencerkovia proste zarábajú bomby, jak smrdí, vrátane mňa, pretože ste sa nabejtili na ragebait. Reálne, čekuj ragebait, hej? Čekuj ragebait, kámo. Tesla je najlepšie auto na svete, všetky ostatné stoja za pič. Za doprovodu tklivé hudby se rád prochází kolem svých exkluzívnych aut, v nich se prohání po Praze a sám sebe označuje za nejtalentovanejšieho českého podnikatele současnosti. Ja neviem, mne nikdy ani na záblesk ničoho neprišiel Kajomi sympatický. Mne prišiel vždycky slizký, chce dať ľuďom najavo, že on vie o sebe, že je fashy boy pre dievčatka a to sa ani nebavíme o jeho musically a TikTok ére, kde v podstate to bolo veľmi
nepriamo softcore pre decka. Okay. Otevřeně se přiznává k biznisu v rámci OnlyFans na svých kanálech, láká mladé a pohledné dívky do svět stáje a slibuje jim horentní výdělky. A ja nerozumiem, keď on dojde a mám tu online kurz. Pritom všetci akoby vieme, že to má z čajočiek, že im katuje percentá, tak na keru chceš ten kurz. Redakce Page Not Found nyní získal... Počkej, on akože predáva, on má nejaký, hej, že biznis, je milionár, dajme tomu a tak ďalej a on ešte akože chce dávať rady druhým, keby chlapcom, že im dá kurz, že jak zarobiť. V pohode, to je keby... A čo im ako poradí? Akože, to reálne sa spýtaš ChatGPT v dnešnej dobe a ti povie to isté. Ty kamo, chceš mať peniaze? Začni podnikať a buď úspešný. What? Super. Kópie právních dokumentů i záznamy komunikace, které Kayumiho biznisové praktiky dokládají. Získali jsme také výpověď modelky, která pro Kayumiho rok pracovala a jí popsané praktiky potvrdila další tvůrkyně, která působila v jeho agentuře. Pronikli jsme i do skupiny na síti Telegram, kde si OnlyFans podnikatelé rádí, jak z biznisu co nejvíce vytěžit, jak obejít daně, či jak svým podřízeným, nejčastěji chaterům, zaplatí málo nebo vůbec nic. Okay. Ale zase mama hiuši pípi, mami, to je ťažké slovo, som zistil. OK. Má mi byť ľúto, je keby typka, respektíve osoby, ktorá sa na hento nechá zlákať, akože úprimne vôbec. 0%, je keby 0% nejakého... Chápem, že väčšina osôb, ktoré keby padnú do toho sveta, tak nie sú úplne keby, že majú nejaké problémy buď z detstva a tak ďalej a tak ďalej. Pochopil by som, keby sa to stane pri verejne neznámej osobe. Ale zrovna pri ňom, a ja čo ty kokot som ani nevedel, kto to je, tak na mňa vyskočilo milión XY videí, kto je zač, čo robí a jak je to fishy. A aj tak tí ľudia sa povedia bomba, idem tam. Čiže, ja neviem, ja mám pocit, že aj zlé promo je proste promo v dnešnej dobe. Že ľudia, oni len niektorí pozerajú a povedia si, že on je známy, bude legit, idem tam. Ach jaj. Čiže chlapci v telegramoch sa dohadujú ako o jebtane a potom flexia lambami. Nikto, ináč kto má legit biznisy, nikto, kto má nejaké legit biznisy a proste žije si brutálny miliardárový život, tak nerečbejte na sociálnych sieťach a nenúka vám proste kurzy finančné. Nikto, kámo. 3/4 ľudí ani si neuvedomí to, že tí ľudia, keď začnú flexiť takéto veci, tak vlastne to flexia vašimi peniazmi za ten kurz. Chápeš? Ale to je reálne, mňa sa hocikto pýta nejakú radu v oblasti streamovania, lebo aj keď sa ma spýtaš niečo, proste, že čo si o niečo myslím, čo to mám spoplatňovať, kurva, však všetko poviem keby zadarmo. Mne to nepríde, že však to aj tak nemusí fungovať na 99% ľudí, chápeš? Ja možno som naivný, že si myslím, že ľudia sú moc keby inteligentní, ale ja si nemyslím, že vôbec by si to niekto kúpil, chápeš? Ale očividne, asi keď to robia tí chlapi, tak očividne asi z toho im to ľudia normálne kupujú, tie kurzy. Vieš? Ten kurz normálne je spoplatnený, kámo. Ty si normálne zaplatíš kurz za 40 €, dajme tomu, a on ti povie, že keď chceš peniaze, musíš mať zisky, vieš? Musíš hasliť, daj si budík ráno o 6, zrob si zoznam, čo chceš dosiahnuť, vieš? Musíš si nakúpiť najlepšie zdravé jedlo, aby si mal čistý mozog. Daj si dobrý protein shake, zasvič si, choď do bazéna, ktorej nemáš, tak si daj aspoň sprchu a ideš hasliť, daj si oblek a poď do sveta zarobiť peniaze. To je ono. 40 €, cink, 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 cink a ľudia bomba. Idem na ďalší kurz. Ľudia, ktorí si na začiatku len požičajú nejaké auto, alebo handry, alebo čokoľvek, alebo niečo, čo sa tomu aspoň podobá, nahrajú tie prvé nejaké proma na ten ich kurz a za tie love, na ktoré vy ste sa nabejtili na ten kurz, si začnú tie drahé veci kupovať a tom na storky v kuse, jak si kupujú brýle a ja neviem. Však reálne, keby boli fakt transparentní na tých kurzoch, tak by povedali, vieš čo, normálne začni byť na internete známejší trošku, vieš, a keď ti ľudia začnú trošku dôverovať, normálne im najeb do hlavy, že im poradíš, jak zbohatnúť, oni ti kúpia kurz a tak si milionár. Toto som spravil s tebou, kokot.
A čavo by mal konečne transparentný biznis, že jak zbohatnúť. Neviem, jak... Tak to proste funguje, kámo. Na zdravie ináč. Toto stojí euro 30 potom iba, hej? Loni v lete dorazil do zákazníckeho centra platformy OnlyFans zoufalý mail. V jeho hlavičce stalo kapitálkami stolen account. Dívka, jejíž meno redakce zná a v tomto textu jí budeme říkat Lenny, ve správě tvrdí, že agentura, se kterou jako modelka spolupracuje, jí zamezuje přístup k vlastnímu účtu. Agentura používáme fotky, má videa, má jméno, aby vydělávala peníze, stojí ve zprávě. Podle Lenny agentura umísťuje na síť její snímky navzdory zákazu, který majitelům agentury sdělila a ona sama nemá k účtu vedenému na její jméno přístup. Žádá proto firmu o pomoc. Holky, pokiaľ ste sa rozhodli OnlyFansovať, ja asi mám na vás nejaký svoj názor, ale od neho sa teraz odosobním. Keď vám dojde čávo v košielke núkať zmluvu na kat z vášho tela, môžete si prosím vás aspoň raz toho právnika zaplatiť, nech vám tú zmluvu pozrie? Bo všetky sa hrdia, aké sú podnikateľky, rozumieš? Jaké sú proste biznismenky. Ale nie, však na čo? Však nech idú. Čo? Pôjde. Však aj keď ti zavolá proste random typek z Afriky, že si zdedil 100 miliónov od arabského princa a že stačí, že len podpíšeš nejakú zmluvu a pošleš mu na účet 5000 za prevod tých miliónov, tak to správ, kamo. Pohodička, však budeš milionár. Na čo právnikov, na čo čítať zmluvy? Bomba. A potom zrazu, že scamli ma. Entrepreneurs a nevedia si prelistovať zmluvu. Neby zaujímavé, čo im za to ponúka reálne. Rasty, on im ponúkne proste easy life, povie, že poznáte kafu, poznáte holáky, no tak to vieme vám zariadiť, aby ste také boli. A 3/4 z nich sa nabejti, lebo chce peniaze rýchlo, vieš, to je... Prečo nehráš rematch? Kikos, vieš za koľko budeme hrať rematch? CCA za toľko hodín. Akurát dostaneš unban za 42 000 sekúnd a akurát budem vtedy hrať rematch. Odpoveď prišla rýchle. OnlyFans nabídlo dívce cestu, jak se dostat zpátky ke svému účtu. To, co jsem tam našla, mě zlomilo. Vzpomíná Lenny. Šokovaly jí konverzace s klienty, které za ní psali najatí četeři. Lenny říká, že byli daleko za hranicí jejího vkusu. Najatí spolupracovníci Kayumiho agentury s klienty sdělili informace z dívči na soukromí. To je ešte ďalšia vec. Inak isto, tu je medzi vami, môžete ukázať prstom, že kto to je, kto si kúpuje OnlyFans nejaké čajočky. V 99,9% prípadov, ak je tá OnlyFans čajočka známa, tak si píšete s 40-ročným chlapom, chlpatým, zamasteným v trenkách, ktorých sedí na stoličke. Jo? To je len také dávam info. Čiže keď si na tom vyhoníš, tak kamo, gratulujem ti, si práve vyhonil na 40-ročnom purovi nejakom. A ďalšia vec, existujú veci, kde si môžeš vyhodiť zadarmo, kamo. To je ako ten vtip, objednal som si knihu, ako oklamať ľudí a nikdy neprišla. No však, jasné. Ale ono to nie je úplne vtip proste. Ono to nie je úplne vtip, ono to reálne funguje na ľudí. Že on. Když s Adamem Kayumim začínala spolupracovat, souhlasila, že bude dodávat jen obsah a o zbytek se postará agentura. Aha, ok, takže ty vlastne iba v podstate sa nafotíš, natočíš a... Počkaj, ale vieš, čo sa teším? Keď AI-ko bude tak vpredu, že vlastne OnlyFans keby budú samé AI ženy a reálne OnlyFans čajočky nebudú stíhať. To bude topka, kámo. To bude topka. Vieš, že čajka, OnlyFans proste, alebo AI-ko si navrhne ženu, ktorá bude si s tebou aj odpisovať a vlastne bude robiť, čo chceš, bude sa ti predávať na kamere a zoberie im všetky príjmy. A vlastne všetok OnlyFans biznis budú vládnuť, ak keby budú mať niekto úplne iný, kamo. To je super. To už je. Však ja verím, že to je. Ale akože ono, ešte to AI nie je tak úplne, že hlboko, kde jedného dňa si proste len kúpiš apku, kde napíšeš, vieš čo, povedz mi tvoje predstavy a ja sa ti zobrazím. A napíšeš, aké ženy sa ti páčia, AI ti vygeneruje ženu s hlasom a budeš sa s ňou rozprávať celý deň, nielen keď ona má čas a pohodička. A vyriešená vec, kedy si môžeš vyhoniť nad počítačom.
A to budú robiť ľudia. To budú robiť. Im to bude jedno, že to neexistuje ten človek, chápeš? A ten biznis celý pohorí na tom, kamo. Už teraz proste to je to na zlomku. Lebo napríklad, teraz asi budem glazovať sám seba, ale si myslím, že úplne keby streamerov, tak skoro AI nenahradí, pretože tam je nejaká pridaná hodnota, to, čo chcem povedať, čo môžem povedať, ten typ humoru a tak ďalej, to úplne prediktnúť nevie AI-ko. Ale že si Čajka sadne na schody a hraje na gitaru, robí tak ako, to sa veľmi rýchlo AI-ko naučí, to sa neboj. Oni už sú chateri, oni už to budú postovať za teba, oni už proste budú ty. Len v online, ty si proste len nachystáš seba. A vieš, ja si viem predstaviť, že keď to je ako leží dobre navrhnuté, tak to môže byť v pohode aj pre tú ženskú. Len tu akoby, jak sa hovorí, podaj prst a zožerú ti ruku celú. No. Nepredpokladal ale, že bude takový problém spolupráci ukončiť a donútiť Xiaomiho, aby na jejich fotkách a videích s erotickým obsahem přestal vydělávat. Převzetí kontroly nad účtem byla jediná cesta, kterou nakonec považovala za účinnou. Vyplatilo se. Alespoň na čas došlo ke zamrazení profilu s jejím jménem a obsahem. Lenny později skončila v péči psychiatru, protože se pokusila o Magore. Předtím však díky prolomení účtu zjistila ještě něco. Za rok svého působení na OnlyFans si vydělala $178,000. Tedy více než... A došlo jej, že 5K, ne? A strávňače, ty kokot. 4 miliony korun. Sama přitom od agentury dostala za celou roční práci jen zhruba 250 000. Čoti. To už je zmluvná vec, akože, úprimne nie. Či? Myslíte si, že je výsledok? Ako no shit, ale tak fungujú reálne pasáci od stredoveku, ty kokot. Akože to ako si tí ľudia si mysleli, že Xiaomi je akože Ježiš Kristus, že pomáha proste ženám sa predávať a že čo? Že ako z čoho má peniaze na tie lamba? Ach, bože môj. To nezatajovali príjem, keďže tam nemala prístup. Ja, tunak sú tie maily a tunak je ten earning 178 000. Situácia k ukradenému účtu byla vyvrcholením rok trvajícího sporu s Xiaomi. Hlavní roli v něm hrala agentúra Reach Out, jejíž jednatelem a majitelem je Adam Xiaomi je. Vznikla v červenci roku 2021, Xiaomi je jej majitelem, jednatelem a další. Nechápem, prečo na to niekoho potrebuješ, pretože je tak presítený ten trh lacných píč, a tým myslím orgán, nie charakter, aj keď aj veľakrát to není, jak sa to nevylučuje nejak navzájom, že reálne keď teraz začne baba robiť OnlyFans, tak fakt akože si možno nezarobí ani na nájom. Potrebuje reálne promo a preraziť. Jo? Reálne na OnlyFans máš proste, ja neviem, ja nechcem vedieť ani číslo, ale minimálne viac ako 10 000 vagín rôzneho typu, ktoré si môžeš zaplatiť. Čiže keď tam príde ďalšia naviac, tak vieš, je to... Oni si myslia, že to stačí roztiahnuť nohy, odfotiť si piču a keby zarobené, ale už to teraz tak není, kámo. Vieš, ono to reálne už teraz je fakt jednoduché tam byť, to znamená, že to môže robiť každý a každá baba a tých bab je dosť veľa, čo sú tam. Čiže preto veľa ľudí hľadá, že niekoho, kto ich nejak proste vypromuje, kto im bude proste odpisovať fejkové komentáre pod cudzie fotky, napríklad, jak ja postnem ty kokot fotku na Instagram, alebo Reelsko a zrazu čo myslíš, že sa schováva pod mojimi gaťkami? Klikni na môj profil a dozvieš sa, dick. A toto mi príde pod každý jeden post. Presne to robia tie agentúry, že proste tie profily boostia takýmto spôsobom, komentujú fotky na Twitteri, komentujú fotky na Instagrame, na YouTube a tak ďalej. A samozrejme, že proste tipsy, ktorí majú plné gule, tak okamžite tam jumpnú, jak Mitch Buchanan, keď zachraňoval niekoho z vrtuľníka. A majú proste dosahy. Lidé, kteří pro firmu pracují, jsou placeni na fakturu. Čiže on hoci kedy môže ich katnúť bez toho, aby sa to jako to... Firma se ovšem také zaměřuje na OnlyFans Management, odkud zkrátka OFM na poznávací značce. V překladu do srozumiteľného jazyka, to znamená správu účtu modele. A to je s Twitchom, kámo, kedy si klikol na slovenský Twitch alebo český Twitch, dám to do jedného keby slotu a mal si pár streamerov, medzi ktorými sa preklikával, teraz ich je
v stovkách, chápeš? Však už len keď Vojta robil reakciu, tak ich tam mal pochuj a to ešte tam neboli takí, čo majú 1 až 10 divákov. Vieš, že tam je to strašne presídený trh. V dnešnej dobe je to proste, čo sa týka internetu po covide, internetový biznis je ťažší, no. Lebo ľudia si sadli počas covidu nariť a začali proste tvoriť niečo, pretože sa nudili doma. Čiže ja si reálne myslím, že v dnešnej dobe je ľahšie preraziť mimo internetovo. Ja neviem, keď chceš byť stolár a začal by si niečo robiť doma, nejakú firmu so stolami, alebo montovať klimy, alebo ja neviem, niečo mimo komp je podľa mňa ľahšie preraziť, jak vyslovene na internete. Lebo to je fakt presítené. Které působí na platformě ta dnes patří k nejúspěšnějším online předplatitelským službám na Rematch je zase on. Díky Sionik. Áno, preto to je pripnuté hore v čete, lebo to všetci píšu. Na světě a její síla průběžně roste. Vznikl jako prostor, jasné, to chápeme, to asi chápeme. Paušal nebo vykořisťování. S Kamim se Lenny znala už z dřívější doby. Asi po roce známostí oslovili ke spolupráci. Nabídka byla jednoduchá, ty dodáš obsah a v podobě fotek a videí, my se postaráme o zbytek a peníze si podělíme. To jako zatiaľ tu aj platí, len to jako o tom Kate sa asi zle dohodli. Tím způsobem, jakým mi to podal, mě zmanipuloval a nalakal do něčeho, co později vůbec nebyla pravda. No, dřív jsem fotila akty a Kami ho napadlo, že bychom fotili stejné fotky jako doposud a já si za to nechala zaplatit. Dodal také, že bych se nemusela o nic starat. Dle svých slov se pak ze strany Adama Cownieho a jeho spolupracovníků setkávala s manipulací. Zjištění PageNotFound dokladají, že minimálně ve 3 potvrzených případech se Kayumi k modelkám choval neeticky a vyplacel jim pouze paušální mzdu, která neodpovídala jejich reálním výdělkům. Celkem redakce vypatrala 3 ženy, které pod Adamem Cownym pracovaly a nerozešly se s ním v dobrém. 2 se ale kvůli hrozbě vysokých pokut bojí o svých skúsenostech mluvit. Čiže je v zmluve napísané, ja ťa a nesmieš o tom nikomu povedať. A tie čajky. No. Pro Lenny byla zásadní kontrola nad... Ale akože teraz to, že keby teraz sa napíše na internet, reálne si nečítala zmluvu, kámo. Proste prečo podpíšeš niečo, čo nevieš, čo podpisuješ? Tomu nechápem. A ešte keď je o tak závažnú vec, jak to, že ideš si tvoriť nejaký biznis, to je jedno jaký, plus v jej prípade je to biznis, kde predáva proste svoje orgány. Nahé, jo? Divné, ale asi v pohode. Obsahem účtu. Tu Kajo mi slíbil, vůbec jsem nevěděl, že jak to chodí. Opravdu už jsem myslel, že budu jen dál fotit pěkné akty, nic víc. Tak známy človek by si nedovolil mne pojebať, práve že známy človek si te dovolí pojebať, pretože keď známy človek povie niečo, tak skôr uveria jemu, jak random typkovi. Čiže o to viac by som si to poistil, keďže ide o známeho človeka. Začala s firmou Reachout spolupracovat. Už první čas dohody ale padla, když Kajomi spolu s Lenny založili jej OnlyFans účet, podnikatel tam nastavil její celé jméno. To dívku šokovalo, tak to si už mohli vymyslet nějaká, ne. Nechtěl jsem tam v žádném případě mít celé reálné jméno, aby ho mohli uživatele vidět, říká. V konverzaci, kterou má PageNotFound k dispozici, je dívka viditelně naštvaná. Kajomi na její kritiku reaguje vstřícně a hned jméno změní. Tehdy pro Kajomiho pracoval Adam Zachariáš, další podnikatel ze sféry Dle výpovědi dívek byl jeho pravou rukou a možná nejbližším spolupracovníkem. Lenny jejich chování označuje za příčinu svých psychických problémů. Ja dúfam, že aspoň tento príbeh poslúži ako taký varovný signál pre niektoré čajky, čo rozmýšľam na to síce peňažky vedia z toho byť pekné, pokiaľ ťa nejebe Kajomi samozrejme, ale na hlavu to je akože veľmi halus a to sa nebavíme ešte o následkoch do budúcnosti, jo? Takže áno, pracoval som pro Reachout, pak sa ale naše cesty s Adamem rozdelili. Uvedl Zachariáš pro PageNotFound, s Adamem Cownym už nikdy pracovat nechci. Podle Zachariášových slov se muži rozešli. Tiež som mal takú otázku, Kiko, a že vraj to vadí YouTube, no. To je čo je halus, no. Čo je halus, lebo je, v podstate to je, keby keď to slovo rozdeliš, tak prostě to je normálne slovo, no, ale asi záleží na kontext. Když biznis přestal vynášet, byly tam různé neschody, navíc jsme neměli moc holek na OFM Business, vysvětluje.
Takže ty mi chceš povedať, že oni sa rozišli preto, lebo to prestalo zarábať, tak prišli finančné kurzy. Oba podnikatelé pritom na sociálnych sítích dávajú fotky svých drahých aut, luxusných dovolených zahraničí a života na vysoké noze. Na přímou otázku, jak přesně se jim přestalo dařit, když během minulého roku oba opakovaně veřejně prohlašovali, že jsou na své dosažení biznisovém vrcholu, Zachariáš nereagoval. Dodal jen, že má vedle OFM i další práce. Dělám toho víc a co se týká Adama, možno byste se ho měli zeptat, jestli to Lamborghini je jeho, nebo si ho koupil na leasing. Ja som ináč toto počul, že vznikla vlastne na tých jedných z prvých videí nejaká diskusia. Tak ako keď reálne je pravda, že Kajumi si kúpil Lambo na leasing, tak kamaráde, fúha. Pod Kajumiho tou fotkou s tým Lambom, že niekto tam ako podľa mňa ale podľa SPZ-ky našiel, že to je niekde líznuté, to neviem, jak funguje, ale v komentároch sa nejaké decko chcelo Kajumiho zastať, že no ale požičať si to auto je drahšie, ako ho kúpiť. Že ako to je Sigma Move, si požičať auto. Že to je drahšie mesačne, ako ho kúpiť. Ja na to kúkam, že my sme cooked, že my sme doomed, že my sme hotovo. Dvě strany smlouvy pak zbyl ich 5. Dostala jsem do ruky v podstatě jednoduchou smlouvu, která měla jen nějaká základní ustanovení na 2 stranách. Přečetla jsem si ji a vyplnila, podepsala na zadní straně. Až poté mi k mému překvapení přišly zbylé stránky smlouvy, kde byl zbytek informací včetně pokut. Tak ale to musí být v té základné zmluve, ne? Že je k tomu ještě dodatok. Prečo by si to hneď podpísal? To mi príde extrémne shady a možno, ak to takto je, tak možno je napadnutelné. Podpise slíbila, že nebude obsah tvořit jinde a pro kohokoliv jiného. Že bude o agentúře mluvit výhradne pozitívne, no tak to keby je v zmluve, tak to rovno dodžujem. A to i po dobu 10 let od ukončení zmluvy. Čo kurva? What? Zmluva, že o agentúre budeš hovoriť len pozitívne a to po dobu aj 10 rokov po ukončení zmluvy. A to akože podpíšeš, hej? Je niečo takéto. Však to nemajú ani normálne, že najväčšie sekty na svete. Týdne měla odevzdávat 20 fotek a 4 videa. Vedle toho měla Lenny nahrávat 4 videa na Instagram, kterými by na obsah lákala. No to sú tie robila kafu, ne? Je to lepší takhle nebo takhle? A to robilo asi 5 čajočiek, čo som videl po Instagrame. Naraz, akože rovnaký úplne ten istý type beat obsahu. Podľa mňa to všetky boli v tej agentúre. Za to im měla byť vyplacená měsíčný mzda ve výši 20 000 korun a případný podíl z reklamy z těchto příjmů a si samozřejmě dívky musí sami platit odvody na sociálním a zdravotním pojištění. Částky jako 20 000 korun se dávají proto, že modelkám nemůžete garantovat i hned vysoké výdělky. Reagoval Zachariáš a dotaz redakce, proč jsou paušální odměny nastavení tak nízké. Koľko je 20 000? To je nejakých... Koľko? 800 euro? Koľko je 20k? Tisícka? 800? 822? Pohode. Ty pičo, no. Takže vlastne ideš robiť OnlyFans a zarábaš jak vlastne predavačka. Nechcem povedať v Lidli, lebo v Lidli zarábajú bomby, ale ja neviem, niekde proste v Milk Agre. Do piče. To je inak úlet. Alebo v Jednote. Tak to je super. Nízko tvrdí, že následne sa odmena začne zvedať. To sa však nestalo u Leny ani iných modelek. Jo, a vlastne však on ti povie, že ty budeš zarábať 200 a potom ti zvýšim. Kamaráde, to je jak ja hovorím, že potom ti poviem a nikdy ti nepoviem. Čo to je za naivné ženy, že ty niekde niečo podpíšeš, že predávaš svoje telo za 20 000 českých a máš tam niekde, že uvidíme, potom je možné navýšenie. Potom, no. Za 20 rokov. Se ktorými sme mluvili. K žádnému navýšení paušálu nedošlo a pritom tam mali rakety jak blázen. No počkej, tuto sú vybrané časti, to sú tie zmluvy, kámo. Uměle souhlasí s tím, že čas, ktorý... A však ale je logicky, na čo by im navyšovali? Ako reálne, na čo by im to navyšovali? Keď oni musia odovzdať nejaký content za mesiac, čo majú v zmluve, že musia odovzdať, a to im generuje peniaze a z 200 000 českých im vyplatia 20 000 a 180 000 napríklad je ich. Z legálneho hľadiska nerobia nič, aké by, chápeš? Nič nelegálne. Proste to je masaker inak, masaker. Neviem, akože
Zase nemyslím si, že by malo v tom prípade ísť akoby o blaming tej čajočky. Proste je naivná, nalakala sa na scam, to určite nie. Xiaomi je isto kokot, ale je to proste scam a každý iný, kamo. To sa deje vo svete. Bude věnovat přípravě na zvládnutí výkonu, dále čas strávený na zkouškách při rozhovorech a podobně nebude považován za výkon profesionální práce a nebude tedy honorován, jestliže nebude rozhodnuto jinak. Po dobu platnosti tento smlouvy nepřijímat bez souhlasu agentury jiné závazky, které by mu bránily plnit řádné povinnosti vyplývající z této smlouvy. Nezasahovat do kontraktu sjednaných agenturou v rámci této smlouvy, tak to znamená neuzavírat další kontrakty, cenové limity a podobně. A zásadně nepřijímat další nabídky týkající se fotografování či filmování fotografie. Porušení této povinnosti se považuje za závažné porušení této smlouvy a je důvodem pro okamžité ukončení této smlouvy. Super. No jasné, to je jak u Mikýře, že podpísali smlouvu a potom až dodatok dostali. Presne. Tady je seznam content každý měsíc rozdělen na 4 týdny, dodat vždy do neděle do večera. V každém týdnu nutno dodat minimálně 2x foto v prádle, video v prádle minimálně 35 vteřin, video, kde se svlíká podprsenka minimálně 35 vteřin, 2x foto bez podprsenky s rukama přes klidně, 2x foto zadek, video zadek 30... Tak to je jaká magorina! VTF, však to je reálne pasák, kamaráde. Ve smlouvne bylo, že mám dostať 50% ze všeho, ale A to všetko za 8 kg mesačne, hej? What? Však to reálne keby ani nemala OnlyFans a si písala s týpkami na Instagrame, tak zarobí viac za proste holé fotky. Jak za 8 kg mesačne ty kokov nejakého týpka. To je masaker. Placeli mi jen těch 20 000. Takže Borka zarobila 4 milióny korún. Bolo jej slúbené 50% zo všetkého a dostala 20 000 mesačne. Behom 10 mesiacov. Tak je to správne? Chápem to dobre? Prosila som, že chci prestať. Peníze nebyli jedným problémem, ktorý dívka ve spolupráci s Xiaomi agentúrou dle svých... OK, toto mi príde, že už to nie je pičovina. Podľa mňa, ako náhle chcela skončiť, tak by... No ale záleží, ako mala zmluvu. Tak by mala ísť preč. Ale nevím, že jak to dopadne s tím, že chcela odísť. Slov měla. Tím, že jsem neměla přístup k vlastnímu účtu, jsem nemohla pozorovat, jak můj obsah funguje. Xiaomi i záchrajář na mě tlačili a chtěli, abych vyráběla jiný obsah, ačkoliv jsem na začátku naší spolupráce jasně řekla, že to dělat nechci. Oni ale pořád opakovali, že to jako obsah dodávám, nefunguje a je třeba přitvrdit. Dodržovala jsem to, protože jsem se bála pokut, ale po čase někdo v práci zjistil, že mám OnlyFans a tak mě vyhodili. Prosila jsem je, že chci přestat, oni říkali, že máme smlouvu. No akože hoši, zase, keď kurva budete robiť na sociálne siete, promo na OnlyFans, není šanca, že si to niekto nenájde. To už je tupota za mňa. A je mi jedno, koľko čajka má rokov, musí mať nad 18. To sú veci, čo do teba hučia rodičia od 14 rokov, že nedávaj internet, lebo na to niekto príde, ne. To ako to ma neser už. Fakt. Začala se propadat do čím dál větších depresí, hledala cesty, jak by se mohla nechat vyhodit. Začala hodně pít a užívat výborná cesta, jak se nechat vyhodit. Z komunikace, kterou má PageNotFound k dispozici, je patrná snaha dívky přesvědčit oba muže, aby jí ze smlouvy vyvázali. Lenny často píše o tom, že je na dně, cítí se hrozně, mluví o tom, že jí práce OnlyFans modelky zničila život a dostala na psychické dno. Oba Adamové, Xiaomi Zachariáš nakonec svolili a dívka pro ně mohla přestat pracovat. OF-ko z psychiatry. Tak to ti V krátkém klipu pro TikTok vidíme Lenny, jak se svázanýma rukama prochází parkem. Při bližším ohledání lze zjistit, že se jedná o park psychiatrické léčebny v Bohnicích. Xiaomi na mě nepřes... Bohnice? Jebať Bohnice? To je ono? To je o tom spieval typek? Jebať Bohnice. Ten typek, čo spieval. Jak sa on volal? To je hento? To spievalo tej psychiatrii? Aha. Nie, vy ste jebli. On hovoril jebať reklamy a potom v ďalším songu dal, že jebať Bohnice. Prestáva tlačiť ani v této situaci. Dorazil za mnou na psychiatrii, vzal mě ven a hned mě začal přesvědčovat, ať natočíme něco na TikTok. Čo ti je? To nemyslíš vážne? Zlomená, hospitalizovaná dívka se Takže oni ju vyhantili na psychiatrii. Čo ti jebe?
A že tam nemajú proste nejakú ochránku alebo niečo? Uměla bránit a video tak skutečně pičo. vzniklo. Právě po této zkušenosti se Lani rozhodla napsat na centrálu OnlyFans s tím, že byl její účet ukraden. No a potom si zober, že ten čavo dojde po Instagrame s Lambom a že hoši, mám kurz. Po získaní přístupu se Kamil ze Zachariášem nejspíš polekali. Adam Zachariáš dle materiálu, které má redakce k dispozici, napsal dokonce matce Leny a vysvětloval, jaké to může mít pro dívku následky. Ve zprávě operuje pokutami, mluví o tom, že se mohou vyšplhat až do výše 100 000. Píše o tom, že Leny stojí agenturu nové náklady. Chtěl, aby máma sjednala nápravu a domluvila mi, říká dívka. Tak oni normálně išli za jej matkou. A ty istí týpci, čo ju natáčali na psychiatrii, dojdu za matkou, že jej mohla by ešte točiť, prosím pani. Ty si magor. A ináč ako úprimne, ak je toto všetko pravda, čo ako máme zatiaľ, že hej, trust me bro, v podstate. Čo ti jebe, akože, kamaráde, ja vám na to poviem iba jednu vec. Vidina ľahkých peňazí v dnešnej dobe neexistuje, lebo ľahké cesty získania peňazí majú vždy svoju daň. Či to robíš nelegálne, vypýta si to svoju daň, skončíš v base. Keď to robíš jak oni, vypýta si to daň psychickú, skončíš na psychiatrii, alebo ťa budú mať všetci za kurvu, alebo si nájdeš normálne zamestnanie, budeš matka, budeš mať syna, tvoj syn bude sa stretávať s tým, že ho budú šikanovať, lebo jeho matka má OnlyFans a podobné veci. Čiže neexistujú ľahké vydelané peniaze. Proste radšej pomalšie grandiť niečo a postupne navyšovať proste plat, jak proste rýchlo získať. To proste neexistuje. Nedá sa ľahko a rýchlo zarobiť. A keď ti to niekto povie v kurze, tak ťa ojebe.